Harce slova. Ideme. Čo to je? Šuty najväčší pozory. Šatky. Máme presný kanál. Ty vyjebali kanál. Ani tak. Bože, aké nechali obrázek tam. Ono úplne rozjebali, aj ty tam vidíš to bonky, čo idú. Takže nové písni mohli zlívať. To je SPčka na pravej rode. To je nejaké oni. Ja to hľadačku, hej. My som také nejazdil samé. To je buď vyjebaný. Boli sa si nič, víš, moje peniaze zašetríme na nich. Jau. Debil. Ty to chápala. Tam bola biela slina, ty tela správne sedíme. Čiže ja som úplne ale neviebali. Ja som úplne na oplu. Úplne špinavý zem. Stačilo už týchto forikov. Majo, má bučko. Sadni si bučko. Som úplne špinavý, kurva, len na to. Mama zabije do bučka. Ty spil. Nepil som. Kurva. Majo, Majo, Majo. Majo, Zatvoraj sa nepil. Vystupujeme. Sadni si ešte. Môžete nám Síra, jak vždy. Mám dôkaz, že ti vsíra. Ja som rád, že pomáli 12 krát, 0,5 je... No a nám zabudla tu najvačšiu. Ona to sve kameruje, to je Mok. to je tento, a to je škapa, opravda mi to. No. Jak Beckham nejaký do piči. Trna. To je ruka a fer. Je. Nič ani vidno. Kanál, lebo sa volá Srnka.